Vstávaj, Peťulí. Nechajte ma. Urazím si to postele aspoň 10 rokov. Neblázni, mne sa vydávaš. Nebudem sa s vami rozprávať, kým mi nezazvoní budík. Choďte preč. Zlatinko, dnes sa vydávaš, dnes je tvoj veľký deň a my tri sme pripravené ťa ním sprevádzať. To vidím. Čo je s tebou? Čo si taká pokrčená? Ty si nedala na noc ten nočný krém? Ja som zabudla, bože. A spala si vôbec? Vôbec. Toto vyrieši iba Svätá Trojica. Detský krém, korektor a rozjasňovač. Čo? Ver, Liduške, si v dobrých rukách. Môžem si aspoň umyť tvár? Hej, a rovno si umy aj vlasy, prosím ťa. Čo si mi chceš? Máš nejakú predstavu? Neviem, no tak chcela som si ich umyť, osušiť a dať do copu. Ježiši Kriste, tak to by si nemala ísť vyniesť ani smeti. Vede, len taký obyčajný... Ticho! Musíš byť krásna nevesta. Že nechcem vyzerať umelo, chápeš? Tak dobre, upravím ťa tak, ako som upravila Zorku, keď šla na rande s Vasilom. No nič, dobre. Musíme vyriešiť tie tvoje otrasné kuly pod očami. Ivana, prosím ťa, dones hrášok. Na čo hrášok? Mrazený. Na čo mrazený? Ivana, ja potrebujem kávu. Kávu? Ešte niečo? Už nič. Dobre, poď. Je s tebou roboty ako na kostole.